Vítajte v Austrálii a vítajte na našom prvom YouTube videu z cesty okolo celej Austrálie. Táto cesta by mala trvať pravdepodobne až 1 rok. Práve sme prišli na takéto krásne miestečko pri pláži. Za chvíľu vám to pôjdem ukázať. No a na túto cestu sme si kúpili toto auto. Je to Subaru Forester 2012 a Duka vám môže ukázať náš celý setup. Takže v prvom rade tu máme rozkladací stan, v ktorom spíme každý večer, ktorý sme zohnali na Marketplace z Facebooku, rovnako aj túto markízu, ktorá je veľmi potrebná. Hej, no tá je super, keď potrebujete variť popri ceste a je 40 stupňov. Takže takto vyzerá náš kufor, snažím sa ho dodržiavať uprataný. Máme tu oblečenie, varič, riad, potraviny, esky, stoličky, stolík, všetko možné. A Duka to mimochodom organizuje každý deň, lebo stále je to rozhádzané a je tých vecí extrémne veľa. Nemáme to poriadne kam dať. Tu sú ďalšie veci, voda, chladnička. Ideme teraz na pláž, idem skúsiť chytiť nejakú rybu, aj keď je dosť veterno, takže neviem, či sa to podarí. A potom vám ukážeme zvyšok dňa. My sme už v Austrálii týždeň, ale vybavovali sme strašne veľa vecí ohľadom auta, tých všetkých vecí, ktoré trebalo kúpiť a podobne. Takže dnešným dňom oficiálne začína naša cesta a budeme sa snažiť to dokumentovať na YouTube. Dúfam, že každý týždeň bude vychádzať video, malo by to byť v nedeľu, ale samozrejme aj signál je tu rôzny, keďže sú to odľahlé časti krajiny, takže uvidíme, ako sa to bude dať. No v tomto vetri naozaj neviem, či niečo chytím. Plus ešte keď vidím všetku tú seaweed, tú morskú trávu v tej vode, tak to bude zaujímavé. Takže tuto máme more a tuto je sladká voda, neviem, či to je, asi je to nejaká rieka, ale ako sa mi zdá, tak sa to nevlieva do oceánu. Ale pozrite, aké čierne labute tu plávajú. Tam je jedna čajka. Pozrime sa, čo chytil. Asi takto vyzerá naša ryba. Fakt? Znovu? To je neskutočné. Proste, ako mám chytiť rybu, keď tu je iba toto? Čo je super na Austrálii je, že skoro všade, vo väčšine miest, dedín sú takéto parky, kde sú takéto barbecue a môžete si tam urobiť obed, večeru, hocičo. Ja tu varím trochu zemiakov a Duka grilluje kura. Tieto grilly sú akože super, ale trošku sa pripekajú, takže dobre tam dať aloba alebo papier na pečenie alebo niečo také. Duka, čo si nám uvarila? Ugrilovali sme kura so zemiakmi, ktoré budeme jesť z hrnca. Hej, lebo taniere sme nechali v aute, ktoré tam ďaleko na parkovisku a nikomu sa tam nechce ísť, takže... Ale vyzerá to dobre. Prichádzame na naše útočisko nočné. Nie je to síce kemp, ale je to aspoň taká oddychová plocha odstavná, nič iné tu nie je, takže to bude musieť stačiť. Jaký vietor. Jaká dúha nám vyšla pekne na kemping. No bude to zaujímavá noc, chodí tu pekne veľa aut. No my si tu už takto krásne varíme večeru. A by the way, čo som vám nepovedal, tak vlastne my začíname túto cestu v Perte a ideme teraz smerom na sever, smerom na Exmouth, potom Darwin, potom ideme do vnútrozemia pozrieť Uluru, to je tá červená skala, typická austrálska, čo asi každý poznáte. Potom pôjdeme naspäť pri pláž na severné pobrežie, do Cairns. Tam je taká tá tropická Austrália s palmami a podobne. No a potom dole Brisbane, Sydney, opera samozrejme, dole do Melbourne.
Tam pôjdeme pozrieť potom Tasmániu, čo je najväčší ostrov austrálsky a budeme pokračovať vlastne Južnou Austráliou naspäť do Pertu. Uvidíme, či to bude celé trvať až rok, taký je plán, možno to dáme aj skôr, uvidíme, takže toľko k tomu. Takže máme tu finálny produkt, batát, banán, vajíčko a rajčina. Jednoduché a rýchle. Hej, keďže sme posledné dni jedli aj na obed, aj na večeru väčšinou iba nejaké mäso, tak sme si dali dneska bez mäsi tú večeru, ale ty kokso, je toho toľko, že to bude aj tak super. Tak máme tu nový deň, dúfam, že ma počujete, lebo extrémne fúka. Chcel som ísť znovu chytať ryby, ale keďže extrémne fúka, tak to nie je moc možné, plus zase je tu seaweed. Pozrite sa, takto Austrálčania trávia nedeľu. Samé 4x4 autá, všetci na pláži a surfujú. No a tu máme takéto nádherné sand dunes. To je cestička na parkovisko. Akože vyzerá to super. No poďme. Zapni forward, 4x4. A my sa akože bojíme, že kempovať, že kde sa môže, kde sa nemôže. Tuto je hneď na verejných toaletách nápis, že camping prohibited, zakázané kempovanie, hej, a proste potom tu máme týpkov, ktorí kempujú hneď za to cedulou. Nikola si už požičali jeho sandboard a ide sa skúsiť sandboardovať, tak uvidíme, jak mu to pôjde. Musíme ísť až tam. Platili sme $10 na hodinu. Majú tu aj takéto štvorkolky, ktoré stoja $80 na hodinu. Dorazili sme na miesto. Strašne tu fúka. Ideš na to? Bojíš sa? Takže ideme na to. Nikdy som takúto hovadinu nerobil. Uvidíme. Hneď sa vytrepem, 100%. Šport mod na Croxy. No. Jak to nešlape? Štart. Metrový kopček. No takže poďme na to. Prvýkrát som sa dobre vyhondil. Toto asi nebude moja silná stránka. Odletela mi aj kamera. Ďalší kolo. Čo to je, sakra? To vôbec nie je také ľahké, jak to možno vyzerá. Dobre, dám kameru Duke. Dúfam, že inak niečo počujete, lebo tak strašne tu fúka. Dám kameru Duke, nech ma točí ona, lebo to sa nedá držať. Snowboardovať trošku viem, surfovať nie a toto asi tiež nie. Jup, jup, jej! No. Wow! To bolo dobré. Duka to ide skúsiť. Come on. Nemám mať nohy. Však vpredu. Poď. Juhu! Let's go! Come on! Uá! No konečne! Ideme asi skúsiť henten. My sme asi na najvyššej dune.
Kokos, piesok mám Všade. aj tam, kde nevidíš. Few moments later. Drž sa! Drž sa! Dobrá jazda. Dobre. Naposledy ti to aj vyšlo. No asi sa do toho treba trošku dostať. Majster. Ide na to. No vidíš. Až si sa to naučil. Ideme pozrieť Pinnacles Desert a je to taká púšť s takými skalnými útvarmi, také vertikálne skaly. Vyzerá to na obrázku dosť zaujímavo, takže uvidíme, ako to vyzerá v realite a vás berieme s nami. Je to taká 4-kilometrová cesta medzi týmito útvarmi. Tu zapadneme? Alright. OK. Aspoň, že máme 4x4. Nie je to síce Hilux ani Land Cruiser, ale... OK. Toto je peknúčké. Takáto 4-kilometrová cestička okolo tohto celého. Zase tu extrémne fúka, ako všade. Let's go. Normálne stojí vstup do týchto parkov $17 na vozidlo, ale viete si kúpiť taký park pass, ktorý zahŕňa všetky parky v konkrétnom štáte, takže teraz sme v západnej Austrálii. Ten stal $130, čo je okolo 76 eur. No nejak tak. Niekoľko kilometrov takýchto kamenných útvarov. Snažil som sa vám to natočiť aj na dron, ale akože v týchto poveternostných podmienkach to bolo extrémne s tým malým dronom, ale zvládol to. Myslím, že tam budú nejaké solidné zábery. No a vlastne tieto Pinnacles sú vápencové skalné útvary, ktoré vznikli pred tisíckami rokov s vetrávaním a eróziou. Poďme dokončiť túto off-road trasu. Poďme na to. Nakoniec to bol aj celkom dobrý deň, ani sme vôbec nečakali, že pôjdeme ešte aj na sand dunes, surfovať či snowboardovať, či čo to bolo, sandboardovať vlastne. Tak to bolo všetko pre dnešné video, vidíme sa budúci týždeň znovu s nejakým novým dobrodružstvom. Čaute. No a vlastne tieto Pinnacles, čo sú to? Ktoré... A s čím vznikli?